Čaute, volám sa Lukáš Vučen, sme tu v Bratislave na City Downhill. Tráť je náročná, menšie šprinty, schody, bude to ostré, nemôžeš robiť chyby a je to super. No Martin, vystúpil si z vládneho špeciálu pred túto vládou. Čo, ideš tam? Idem tam, hneď, že chcem peniaze. Pre seba. Chcem byť bohatý v živote. Nechcem sa voziť na bicykli a lámať si ruky. Chcem byť bohatý. Na čo čakáš? Na svoju trojkolku. Aha. Mám protest, áno. Nech zdvihnú niečo. Zase. Rampy? Pikulikov. Čo robí človek, keď nebdie? Spí. No, nesprávna odpoveď. A túto históriu slovenského zjazdu, otázku na ňom, musí byť niečo zákerné. Ozaj, vlastne on je tu domáci, lokál. Ako sa cítiš? Že jazdíš pod oknami? Fantasticky. Prišiel som sem iba na bicykli. Tak to sa nám ešte nikdy nestalo. Je to skvelý pocit, odporúčam každému. Ideme pozrieť na tajné miesto. Martin Knápec niečo robí. Tu máme toho šialenca. Martinko, povedz mi, ako sa cítiš? Cítim sa skvelo, fakt, že nádherne. Ako na dovolenke. A lepšie frajerka v posteli, alebo takto? Tak nedá sa to porovnať s takou vecou, ako je masáž, ale určite by bola lepšia frajerka v posteli. A čo si povedal na výtav? Že cecky bez. Je to šéf. Filip Polc si postavil trať, ktorú chce vyhrať, ale asi to bude mať ťažké. Máme tu extra sveta, Tomáš Slávík. Tomáš, jazda. Ty vole, jak práce týden u silnice se zbíječkou, no. Ruce mám vymlácený, zuby mě kodrcají, takže bylo to hustý, no. Udělal jsem dvě takové zásadní chyby, které mě asi stály jako hodně času, ale ty vole, odpružit toho na zbíječce, to je dobrý, já jsem spokojený. Čiže na štarte si mal nejaký trenažér podobe zbíjačky alebo nejaké žáby na cestu, si rozcvičil ruky a išiel si na to? No, tak po večerech zvíháme krigle od piva s Michalem Mároším a jinak normálka práce u silnice. No čo, Michal, v finále nič moc nevyšlo? Jsem smutný, jelikož jsem si zabodal. Poslední zatáčce mě to otočilo a šel jsem na párek. Takže defekt, že? Defekt, tak sviň, obě dvě jízdy, takže snad příště to vyjde, no. Takže budúci rok pohrotíš. Přesně tak, budu tady připravený na 100% jako vždycky. Takže sa tešíme na teba.